Rádio Jemné. Takže sme na mieste, tu máme cheesecakey pripravené pre vás, milí poslucháči. Tak verím, že nájdeme nejaké prsné jazyčky, ktoré budú s nami oslovovať. 11. narodeniny práve. Juhu! A v rámci toho som ja piekla osobne cheesecake. Vážne, vy ste to počuli? No vidíte, tak dobre, že ste prišli v správnom čase na správnom mieste a pre vás je čučoriedkový. Áno, celý. Ježi, kúsok dostanem. Nie, celý. Čo, my nebudeme trochári, my máme 11 rokov. Ďakujem. Tak sa páči. A ďakujeme za priazeň, páči sa. A v rámci narodení rozdávame cheesecakey. Ak máte radi cheesecakey, tak my by sme vám radi jeden venovali. Ovocný. Príjemné, budete počúvať radi. Môže byť? Super. Tak sme radi, že sme vám urobili. Páči sa. Takže odteraz rádio je. Páči sa. Lebo dnes oslavujeme 11 rokov. Wow. Tak aby ste mohli oslavovať spolu s nami. Wow. K tomu náročnosti.